permaculture really starts with an ethic. Earth care. It's care of the whole systems of Earth and the species. So we actually devise model systems. Much of the design is drawn from nature. The end result that we aim for is to produce a system that's ecologically sound and economically profitable. It can get as sophisticated or as simple as you like. Každá púšť má niečo svojské. Pre túto púšť v Sonore sú vlastné veľké stromové kaktusy. Toto je kaktus Suara, na juhu sú to zasa kaktusy Cardon, o mnoho väčšie ako Suara. Všetky tieto kaktusy rástli pôvodne v lesných porastoch, ktoré siahali približne až po prvé ramená kaktusov. Kaktusy Suara nedokážu žiť bez lesa okolo, pretože, ako vidíme, mladé kaktusy nemôžu rásť v otvorenej púšti. Musia mať tieň. Suara tu teda bude možno ešte 40 rokov a potom vyhynie. Pichľavý kaktus Suara, stojaci osamotene v piesku, sa stal takmer symbolom púšte. Namiesto toho by mal byť vlastne symbolom našej vlastnej stupidnosti v tom, ako zle sa staráme o globálne životné prostredie. Toto je časť obrovskej piesočnej misy vytvorenej v roku 1930, keď tu došlo k odviatiu väčšiny pôdy. V rozpätí rokov 1930 až 1935 vyslal Franklin Roosevelt 3 milióny Američanov pod vedením inžinierov naprávať škody. Je to prvý a posledný krát v histórii Ameriky a tiež jeden z veľmi zriedkavých prípadov v histórii sveta, keď dal nejaký politik naprávať škody na náklady svojho štátu. Vybudovali sa tu stovky míľ zemných násypov, ktoré dostatočne dlho zadržiavali vodu, takže za nimi vznikli nánosy pôdy a časť vody stihla vsiaknuť do zeme. Nazývame to sveiling. Tieto svejly, teda priehlbne, depresie zachytávajúce vlhkosť, sa robili pomocou koní, rýpadiel i ľudskej práce. Dnes na to síce máme buldozéry, no žiaľ, už sa tieto krajinárske práce nerobia. V svejloch je bohatý život. Pôde a v zeleni, ktorá tu vyrástla. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Svejly je zelený pokryv pôdy základným materiálom, ktorý pokrýva byliny a vytvára akýsi sendvič z buriny a usadenín. Rastie pomaly. Tento má asi 60 rokov. Tieto svejly boli vybudované inžiniermi pre fyzické zastavenie dažďovej erózie. No príroda sa tu presadila a teraz by sme tu mohli sadiť granátové jablká i figy. Keď sa pozrieme na pôdu a vlhkosť v svejloch, vidíme, že je tu bohatý organický materiál a značné nánosy. Dnes je to tu vysiaté semenami rastlín, ktoré priniesol dážď. Takže takto sa dá pracovať s pôdou pomocou systému svejlov, ktorých je v Spojených štátoch tisíce míľ. Prvé výsledky so svejlami som dosiahol v roku 1986 až 87. Urobil som ich stovky míľ, no žiaľ nebudem ich môcť vidieť o 60 rokov. Je to ohromne upokojujúce, keď tu nachádzate tieto staré štruktúry, na ktoré sa nikto po celý ten čas ani len nepozrel. Nikto ich neopravoval. A predsa v tichosti pracovali po celých tých 60 rokov bez údržby. Myslím si, že je to ohromné, naozaj fantastické. Títo ľudia neurobili žiadnu chybu. Skoro všetko urobili správne. Mali spústu dobrých hydrológov, dobrých inžinierov a praktických ľudí so sedliackým rozumom, ktorí pre nich pracovali. Ach Bože, je to hanba, že moderné národy už nie sú schopné takto doviesť svoj ľud von do krajiny. Je to skutočne fascinujúce, pretože myšlienka integrácie kmeňov s národnými parkami je nám veľmi blízka.
Mimochodom, ako možno viete, budeme sa tým zaoberať v septembri v Kenii. U nás na západe je zvykom premeniť krajinu na púšť a potom sa presťahovať niekde inde. No v Afrike a hlavne v Kalahari je púšť domovom niekoľkých jazykových etnických skupín, ktoré sa nemajú kde odsťahovať. Táto krajina je teda samozrejme vo veľkej núdzi. Je to aj pre nás tvrdý oriešok. Pozvali ma sem moji botswanskí študenti, aby som sa prišiel pozrieť do púšte, ako pracujú niektorí z ich vlastných študentov z ich kmeňa. A tiež, aby som priniesol aj trochu jedla, pretože prichádza stále viac a viac ľudí, ktorých treba živiť. Budeme tu mať úspech, pretože vyvíjame neustále snahu. A potom musíme učiť ďalších. Ľudia sa tu zaoberajú lovom a zberom. Kedysi bola táto púšť plná zvere. Dobytok však zničil 60% krmných rastlín a ostalo ich tu už len veľmi málo. Aby sa zabránilo prístupu zvere, Európske spoločenstvo požadovalo, aby sa v Kalahari postavili ploty pre hovädzí dobytok. Takto sa podarilo úspešne vyhubiť väčšinu migrujúcich zvierat. Po vyhubení týchto zvierat a rastlín boli ľudia nútení dať sa do záhradničenia, čo je v tejto oblasti nezvyčajnou vecou. Kvôli riešeniu problémov tejto odľahlej oblasti nás pozvali miestni ľudia, ako aj okresný úrad v Hanti, aby sme videli študentov a učiteľov vo Fresovate, ako im ide práca v tejto oblasti, kde so záhradníctvom ľudia iba začínajú. Sweet potato cake. Alors, allez, V každej ohrade sú zvieratá, ktoré tu zhromaždili minulú noc na ochranu pred levami či inými dravcami. Predtým boli ohrady vybudované zo stromov, ktoré tu preto už nenájdete. Takže prvou požiadavkou každej skupiny pracujúcej v Kalahari bude ostnatý drôt a brány, pretože musíte prejsť mnoho míľ, aby ste narazili na stromy. Teraz ich učíme, ako prispôsobiť miestny materiál novým podmienkam. Tu je ukážka toho, že na zhotovenie stien ohrady nie je nutné zoťať mnoho stromov. Je to prirodzená ohrada uprostred živej húštiny. Tam, kde sú medzery, sa korene pretnú pod zemou, aby sa do dier dali vysadiť živé stromy. Pôda je tu dosť úrodná. A keď tu pobudnú kozy, bude ešte úrodnejšia a bude sa môcť využiť ako záhradka. Naše učenie zameriavame teda na to, ako vytvoriť živé ohrady pre kozy a pritom nezničiť prírodné prostredie a ako si urobiť mnoho záhrad. Dobre zabezpečená rodinná ohrada potrebuje vziať z púšte niečo viac ako 1000 veľkých akáciových stromov, takže väčšina stromov okolo usadlostí sa spotrebuje iba na ohrady. Asi za 20 rokov ich zožerú termity a musia sa vyťať ďalšie stromy, no možno už nebude čo zoťať. A preto introdukcia púheho jediného druhu, Euphorbia tyricali, ktorý sa vysadil okolo pastvín tesne vedľa seba s odrezkou, zastaví dobytok a kozy, pretože ich odpudzuje. Je to veľmi užitočná vec. Potom už nie je potrebné rúbať ďalšie stromy. Pred 6 mesiacmi sme urobili kurz pre ženy vo východnej Anahaj, asi 100 kilometrov ďalej. A bol som veľmi zvedavý, ako pokračuje ich záhradkárčenie. Anahaj je veľmi suché miesto.
No napriek tomu tam žije 300 ľudí a preto každá stratégia týkajúca sa zachytenia vody, nech akokoľvek malá, je veľmi vítaná. Toto je zhromažďovacia nádrž na dažďovú vodu urobená z betónu. Voda sa odvádza potrubím do podzemného systému, aby sa neodparovala. Presne ten istý systém sme použili pri zriaďovaní studní pre ľudí v púšti Kajmanomos, v Káhire a v Ginife. Pred niekoľkými mesiacmi sme tam vybudovali panelový systém, ktorý stál iba $200 a ten nám umožnil sprevádzkovať záhradu a zavlažiť mladé rastliny. Tu sú záhradky žien, je na ne radosť pozrieť. Špina z povrchu je odstránená, takže soľ odchádza pôdou. Sú tu sadenice, aj veľa cibule na semeno. A tu pod tým, čo vyzerá ako malá chatrč alebo kopa, to sú sadenice pripravené na zimu. Sú celkom zatienené a rastú skutočne dobre. V strede tejto malej mandaly je strom akácia. Bude poskytovať dusík a tieň. V tejto záhrade nechali všetku prirodzenú vegetáciu, takže nevyzerá taká holá a vyprahnutá. Bude poskytovať materiál na tieniace prístrežky. Je výborná, keď berieme do úvahy, že mali svoj prvý kurz len v novembri. Použili tu presne tú istú techniku s malými prístrežkami na zatienenie, aby mohli vypestovať nové ovocné stromy a tie im potom dodajú extra vitamíny. Mám veľmi rád túto záhradu a myslím si, že je teraz veľmi dobrá, aj keď sú tu veľmi tvrdé podmienky. Keď sa na dedine dobre zorganizuje nejaká skupina žien, je to najlepší zdroj, s akým sa dá spolupracovať. Majú tie najlepšie informácie a tiež najlepšiu motiváciu. Pripravujú si správy o tom, ako postupujú a tieto potom predložia na diskuziu pri stretnutiach. Ženy majú záujem hlavne o spoznávanie a používanie nových druhov zeleniny. Ako reakciu na podobný dopyt priviedla Dorothy Endebar, jedna z mojich prvých študentiek, teraz učiteľka, niekoľko svojich priateľov a tí prišli do Froktalaty ukázať ženám presne to, čo sa dá robiť so zeleninou v Kalahari a ako sa dajú najlepšie využiť jej živiny. Z dotazov sme zistili, že ľudia v tomto kraji nemajú vo zvyku používať vo svojej strave melóny takým spôsobom, aký používame my. Na našej metóde je dobré to, že žiadna časť melóna sa nevyhodí. Používame zelené listy ako šalát, mladý melón na jedenie a potom, keď je melón zrelý, dá sa použiť, ako som už popísala. Pre miestnych ľudí je úplnou novinkou, že sa dá robiť kaša z melóna. Z dužiny melóna, ako sme videli, sa dá robiť výborná kaša a pri varení netreba ani pridávať vodu. Melon pulp with sorghum makes a marvelous porridge. No other water's needed. Moji africkí študenti sa osvedčili ako veľmi efektívni učitelia pre túto krajinu, pretože v Botswane je skutočná núdza o potraviny a výživu. Mali tu 7 rokov sucha a prakticky každý už začína hladovať, takže je potrebné, aby sa ľudia začali veľmi rýchlo organizovať a reagovali na danú situáciu. Boli sme veľmi nervózni a prvý deň kurzu bol naozaj ťažký. Zdalo sa nám, že slnko nikdy nezapadne. Sme ale radi jednej veci a to, že väčšina účastníkov robí permakultúru veľmi aktívne. Obzvlášť ľudia z východnej Anahaj, zdá sa, že sú úspešní. Nervozita prvého kurzu je už za nami a nabrali sme istotu pustiť sa do ďalších. Keď sa skončí všetká práca, môžu sa začať tradičné tance a spevy, ktoré tu má každý rád. Ľudia napodobňujú lov a mládež sa učí o love z príbehov, z piesní a tancov.
So the system spreads Takto itself. sa šíri aj tento systém a každá zo skupín si ho preberá podľa svojich špecifických potrieb. Keď sa vrátim na návštevu ku skupinám, ktoré som vyučoval, viem, že sa od nich naučím o permakultúre viac, ako toho viem dnes. Please ignore your seat number. Okay. It's free sitting. Whenever I'm flying, Kedykoľvek letím nad púšťou, často sa pozerám z okien, pretože z prírodných vzorov a zo všetkého, čo vidím tam dole, získavam veľa inšpirácie. Tuto hľa, keď letíme ponad Botswanu, vidno zaujímavé bodky. Vytvoril ich veľmi dôležitý hmyz. before I left Africa, Pred odchodom z Afriky som navštívil svojho starého študenta, Johna Turnera, ktorý študuje ekológiu termitísk. Southern Africa. Južná Afrika je celá posiata týmito termitiskami. Sú to tzv. Makrotermity a kompost budujúce termity, ktoré zbierajú a nadrobno posekajú trávu a sú schopné behom zimy odstrániť všetku túto trávu. Potom z nej budujú vo vnútri kompostoviská. Do nich zasievajú spory húb, ktorých mycelia potom jedia. Na týchto termitiskách, ktoré vyčnievajú dosť vysoko nad krajinou, rastú však všetky druhy stromov. Snáď najznámejším je strom Mapony. Je to veľmi cenný strom, poskytujúci krmivo pre zvieratá a tiež vynikajúce drevo. Je tu mnoho iných stromov, poskytujúcich rôzne bobule, guľatinu, lieky i potravu. Mnohí farmári tu sadia špeciálne plodiny a samozrejme zbierajú aj termity, ktoré sú hodnotným doplnkom tunajšej stravy. O termitiskách v Afrike, Indii a v iných púšťach teda možno povedať, že sú to ostrovy života a zastávajú jedinečné a dôležité miesto v krajine. Vieme tiež, že udržujú krok s erozívnymi procesmi a tak v skutočnosti termity chránia krajinu. Keď sme sa vrátili do Austrálie a pozreli sa dole na krajinu, uvedomili sme si, že sme tu stratili zložité vzory prírody a vidíme len idiotické vzory vytvorené strojmi. Tu už nemožno hovoriť o termitiskách, tie sú už dávno preč. Tu už nemožno hovoriť o prírodných procesoch, ktoré revitalizujú krajinu. Na väčšine týchto polí už neexistujú prírodné procesy. Toto je vysušená nížina. Privedieme do nej vodu, necháme tam narásť gigantické množstvo plodín a premeníme ju na púšť. A keď vzniknú problémy, sú zdrvujúce. Tu sa problémy práve začínajú. V západnej centrálnej Viktórii, všade, kde sme cestovali, sme videli umierajúce stromy a zasolené pôdy. Príroda odmietla naše jednoduché riešenia. V honbe za bezmedznými kvantami obilia sme vytvorili túto šialenú, nudnú krajinu bez stromov, bez ľudí, kde nie je nič zaujímavé. Stovky míľ sa tiahnu tieto rovné kanály cez zavlažované oblasti a potenciál vyparovania tu činí 6 metrov. Takže ak zavedieme na tieto polia vodu, tá sa vyparuje a zanecháva za sebou soľ. Dochádza tu aj k záplavám a voda berie so sebou ďalšie pôdne soli. Takže nečudo, že na týchto zavlažovaných územiach sa polia tak ľahko zaplavia a zasolia. Množstvo soli sa zvyšuje o 1% a začína sa meniť na kryštály všade tam, kde pôda vysychá. Tu vidíte celý žiarivý kryštálový les zo soli. A sparkling crystal forest of salt. Prvé náznaky tohoto problému sme objavili v roku 1979. Nemali sme vtedy ani len mapu zasolenia. Tá sa veľmi rýchlo zhotovila s pomocou škôl v štáte Viktória. Študenti strednej školy v Dimbua práve robia merania soli pomocou meracích prístrojov v rieke uprostred zimy a sú šokovaní. Pozrime sa, čo sa tu deje.
Vyberme toto zariadenie a uvidíme. Je udivujúce, že množstvo soli je také vysoké. Zvýšilo sa to už za pár mesiacov. Pred rokmi to tu nebolo skoro vôbec zasolené a teraz, keď vezmete pôdu do úst, úplne cítite soľ. Ja som na more alergický a keď idem k moru, vždy prídem s pupencami. No a teraz, keď sa kúpem tu v rieke, mám pupence takisto. Je to ako morská voda, takže sa už v rieke nemôžem kúpať. Údaje, ktoré tu dnes zbieram spolu s ostatnými 500 až 600 školami v tomto štáte, sa posielajú na Kráľovskú vodnú komisiu v Melbourne, kde tieto údaje zhromažďujú a potom ich posielajú späť na všetky školy vo forme map. Ako vidíte, je tu v skutočnosti asi 3-krát viac soli ako v morskej vode. Spodná voda v tejto oblasti nie je vhodná na pitie. Je dobrá pre zvieratá, aj pre domáce zvieratá, no ako pitná voda presahuje doporučené limity. Je výborné, že to robíte a je to dobré najmä pre študentov. Teraz už poznáme intenzitu zasolenia, poznáme rozsah problému a poznáme aj rýchlosť nárastu zasoľovania pôd v Austrálii a tá je ohromná. Myslíme si, že jediné, čo sa tu dá urobiť, je znížiť hladinu spodnej vody. Vieme, že jediný spôsob, ako znížiť hladinu spodnej vody, je posilniť vodozbernú oblasť povodia. Máme už odskúšané, ktoré stromy možno použiť v ktorej oblasti povodia. Stromy sú účinné nemechanické pumpy, ktoré dokážu vypumpovať spodnú vodu a spolu s jej poklesom klesne aj soľ, no treba postupovať od oblastí, ktoré sú dostatočne čisté, aby sa v nich udržali stromy, a postupovať až do oblastí, ktoré sa ešte len začínajú zasoľovať. Nemožno sadiť stromy, ktoré budú odčerpávať spodnú vodu a zároveň pokračovať naďalej v zavlažovaní s očakávaním, že stromy to prežijú. Takže sa musíme rozhodnúť, buď prežitie zavlažovacieho systému, alebo naše prežitie. Keď chcete vidieť, ako budú tieto oblasti vyzerať za 10 rokov, musíte sa vybrať do Arizóny, kde v 40. rokoch zavlažovali bavlnu pre vojnové účely. A tu možno vidieť, čo sa dá urobiť so zdravou púšťou, keď ju vyčistili a prispôsobili pestovaniu bavlny, zasolili a potom ju opustili a nechali, aby ju odvial vietor. Táto zasolená zem je pole, kde sa zavlažovala bavlna počas vojny. Toto bol strom Miskete, až potiaľ tomu predtým siahala pôda. Tvorba pôdy je tu veľmi pomalá, 2 mm za 1000 rokov, čo je omnoho nižšie ako inde. Je tu sucho a povrch pôdy je veľmi rovný, takže je to pochopiteľné. Prach z tohoto veľkého územia poškodil vozovky a spôsobil nehody. Preto Ministerstvo pre cestné komunikácie aj iné inštitúcie dali zriadiť malé násypy, aby zabránili naviatiu piesku. To, čo tu teraz vidíme, je spomínaný násyp, ktorý vytvára soľ. Násyp je však už preč. Odvial ho vietor a poklesol, pretože pôda je plná soli. Podarilo sa mu však zastaviť prach previevajúci cez cestu. Okrem tohoto sa však už neurobili žiadne opatrenia pre nápravu zasolenej pôdy, aj keď je to možné. Jediné opatrenie, ktoré sa tu urobilo, bolo zamerané na ochranu automobilov, čo myslím prezrádza veľa o tomto type spoločnosti. Máme technológie schopné napraviť a vrátiť do produktívneho stavu množstvo erodovaných púští. Poďme sa teda pozrieť na jednu z takýchto techník, ktorej autorom je Bob Dixon, poľnohospodársky odborník. Je to vynikajúci stroj. Prišiel som sa pozrieť na tvoj stroj a čo s ním porábaš. Je to zaujímavá vec však. Áno, jamkovače sú ináč celkom bežné, no tento robí jamky, ktoré nazývame otlačky v pôde. Tieto hrany to sú zuby, ktoré robia lievikovité otlačky v pôde, ktoré vlastne odvádzajú dažďovú vodu do tohoto lievika, kde vsakuje, takže je možné získať trochu dažďovej vody potrebnej na vyklíčenie semien a ich uchytenie sa. Ľudia si niekedy myslia, že to môže vytvárať dážď, no ja nevravím, že je to stroj na dážď, ale stroj na využitie dažďa. Táto 8-cípa hviezda sa zdá byť ideálnou konfiguráciou. Dôležitosť tohoto dizajnu spočíva v tom, že nepotrebuje toľko váhy na zatlačenie rohov pod zem. Keď sa do pôdy urobia jamky a veje vietor,
86% všetkých semien zakotví v týchto jamkách a v prírode sa do nich dostanú aj kúsky králičieho alebo ovčieho trusu. Pri prvom vetre sa tam dostane aj väčšina z týchto kúskov a potom, keď zaprší, jamky infiltrujú väčšinu vody a navlhčujú pôdu až do hĺbky 35 cm, ale pôda bez jamiek ostáva navlhčená len minimálne. Maximálne teda pomáhajú vrátiť život späť do púšti. So you can see that they're totally beneficial for kicking life back into the desert. So this is Je to veľký kontrast. Áno, takto to vyzeralo predtým, než to bolo ojamkované. Je to v podstate neplodná pôda, kde všetká voda buď stečie po pustom povrchu, alebo sa vyparí. V roku 1982 ste tu vytláčali jamky, vidíte? spectacular. Keď príde dážď, nevidno nič, iba trávu. Takže povrch pôdy ostáva otvorený pre prijímanie dažďovej vody a možno vidieť, či sa voda nestráca povrchovým vyparovaním a nezbehne po povrchu. Takto sa tu zachytí ohromné množstvo vegetácie. Kto si raz povedal, že kdekoľvek človek stúpi, zanecháva v svojich stopách púšť. Ja si myslím, že v tomto prípade to neplatí. A môžete sami vidieť, že sme vytvorili prekrásnu prériu v stopách pôdneho otlačkovača. Aby sme vrátili život do púšti a premenili ich na pôvodné prérie, akými kedysi boli, máme k dispozícii rôzne technológie. Môžeme sem vrátiť späť nádherné komplexy živočíšnych druhov, ktoré kedysi žili na prériách Severnej Ameriky i Afriky. Tie produkovali veľké množstvo bielkovín a boli omnoho produktívnejšie než zvieratá, ktoré prišli po nich a ktoré sú koniec koncov zodpovedné za púšť. Ak to dokážeme, a je to konečne našou povinnosťou ako vodcov stáda, potom naše vnúčence možno uvidia hojnosť niečoho, čo tam videli ich starí rodičia, keď prišli prvýkrát do týchto krajín.